Lesopark Chrast nad Žilinskou univerzitou sa 17. novembra naplnil kopou ľudí. Dôvod bol jednoduchý. Všetkých prilákala vôňa varenej kapustnice. Tak, chceli sme do Žiliny priviesť niečo zaujímavé a priviesli sme tu Guinnessov rekord. Uvarili sme na jednom mieste najviac kapustnice, čiže sme stanovili ten ustanovujúci rekord a podarilo sa nám uvariť 420 litrov kapustnice, vydali sme 1200 porcií. Kapustnica sa varila vo viacerých skupinách, pričom každá mala svojho patróna. Tak najchutnejšia kapustnica bola z týmu Trpiteľovce, ale môžem povedať takú pikošku, že mali sme tu rôzne týmy, napríklad Afrika tým, ktorí pochádzajú z Namíbie. Boli tu Maďari, Češi, Žilinčania, ale aj Východňari. Celá akcia sa konala v rámci projektu Zdravý občan, zdravé mesto. Išlo hlavne o kapustnicu, ktorá má vraj pozitívne účinky na zdravie. Potvrdil nám to aj Janošik, ktorý sa má veľmi dobre na to, že ho povesili za rebro. A to len vďaka kapustnici. To je pravda, už ma tento rok na Janošikových dňoch obesili jedenkrát, ale ako vidíte, som tu zasa znova neúprosne pre vás. Ako sa ti tu páči? Tak ja tento lesopark poznám veľmi dlho, nakoľko ja pochádzam odtiaľto a páči sa mi veľmi dobre, dokonca je tu čo degustovať, či sa to týka alka, nealka a tak ďalej, ale sme tu kvôli tej kapustnici viac menej a môžem povedať, že rozdiel medzi kapustnicou či kvalitnejšou a menej kvalitnou som nepostrehol. Takže keby varili hrachovú polievku, asi by sme ťa tu nevideli. Hrachovú polievku mám veľmi rád, ale keď je drtený hrach v tom, hrach na prach. Zdravie si všetci prítomní mohli skontrolovať aj pomocou prístrojov. Boli tu aj zdravotníci, ktorí kontrolovali okrem iného aj cholesterol. Pre deti bol hádam najväčším lákadlom Majster N, osoba, ktorá vždy dokáže vyčariť úsmev na tvarách. A ako sa mu páčilo v Žiline? Cítim sa tu fantasticky, nielen preto, že som v Žiline. A Žilina je naozaj moje mesto, ktoré milujem. Prezradím vám, že ja keď cestujem kedykoľvek na východné Slovensko, do Košíc alebo kde, tak tu v Žiline ja vystúpim z vlaku, vystúpim ja s mojim čarodejníkom, alebo kto je so mnou, alebo taký spevák Bon Jovi chodí so mnou jeden, tak vystúpime a také dve hodinky vždy pochodíme po Žiline, pochodíme. Sadíme si na lavičku a potom pokračujem ďalej v ceste. A navyše, ja som tu doma. Ja nie som ani z Afriky, ani z Bangladešu, ani z Bukekela Dede. Ja som tu z Oravy. Hoci sa Majster N už vytratil z televíznych obrazoviek, my si ho však stále pamätáme. Patríme k tej šťastnejšej generácii, čo sa mala ešte na čo pozerať. Ja proste robím len to, o čom som presvedčený, že to má význam, že to má zmysel, že niečomu je to dobre. Príjemnú atmosféru dotvárali svojimi hlasmi Šárka Marková a Viki Matušovová. A aj im sa na akcii páčilo. Mne sa to líbí moc a hlavne vyšlo nám počasí. Hurá! A lievajú tu takú istú becherovku ako všade, čiže ja som spokojná. Viki a Šárka zaspievali exkluzívne pre našu televíziu spoločný duet. Je to svietoznámá píseň z filmu, ktorý sa jmenuje Šrek. Je to animák, výborný, a v jeho prvním díle zazněla píseň, která se v originále jmenuje Haleluja. Originál bude zpívat Viki Matušovová a v češtině ho otextoval náš úžasný textař Pavel Vrba a jmenuje se Zní nové Haleluja. Zní mi spousta nápěvů, zní láskou, co je bez hněvu, ta hudba plní mě i chrání. I heard it was the song like this, the world is fine and an angel lived, the barefoot king composing hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ak by vám takáto ukážka nestačila, spýtali sme sa za vás, kde by ste ich mohli najbližšie ešte vidieť. Tak pokud slovenští diváci přijedou do Prahy, tak mě v tuhle chvíli většinou na výstavišti v Dětech ráje, což je muzikál, a nebo v divadle Semafor, kde hostuju asi ve třech hrách. A jinak po vlastech českých, moravských i slovenských, jako dneska v Žilině, nebo v Trenčíně, nebo v Košicích, a nebo kam přijedete, já přijedu zaspívat. Hoďte do mě 5 korunu, já vám zaspívám, já jsem Jukebox.
A Viki Matušovú môžeme kde vidieť? Ja mám najbližšie jednu veľmi veľkú akciu, vlastne na výstavišti v Prahe, na Holešovicích, jak je Incheba Arena, tam bude odozdávanie hudobných cien Očka, kde som vlastne nominovaná ako objav roku. A záver celej akcie? Vytváranie rekordov a zápis do Guinnessovej knihy je hlavne veľká zábava. Pre ITčko Tatiana Naďová.